Bratislava sa pustila do boja o titul mesta s najvyššou budovou na Slovensku. Potom, čo v Žiline ohlásili výstavbu najvyššieho slovenského mrakodrapu, si prestíž nechce nechať ujsť ani investor bratislavských dvojčiek. Tie by mali byť vyššie ako pôvodne plánované 135-metrové budovy. Centrum Starého mesta by podľa tamojšieho starostu mohlo dopravne kolabovať. Najvyšší mrakodrap na Slovensku mal podľa posledných vyhlásení vyrásť v Žiline. Bude mať 144 metrov a 42 poschodí. Touto výškou sa píšil aj primátor mesta. Výškové stavby sú veľmi atraktívne, veľmi zaujímavé pre každé mesto. Bratislavské dvojičky mali pôvodne plánovaných 135 metrov. Žilinský mrakodrap ich mal prerásť o pár metrov. Investor však prívlastok najvyšší mrakodrap na Slovensku považuje za otázku prestíže. Určite tá výška je istým spôsobom prestíž, ale a teraz už to môžem prezradiť, my sme mali plány o niečo vyššie. Ja si myslím, že sú to už trošku také preteky, pretože včera sa ma pýtali, že dokedy bude najvyšší mrakodrap v Žiline. Som hovoril, že veľmi krátky čas. Konkrétnu výšku zatiaľ investori neprezrádzajú. Dvojica budov by ale podľa zmeny projektového riešenia mala z avizovaných 37 nadzemných podlaží naraz na 53. Podľa hlavného architekta mesta by to mohlo mať veľmi zlý dopad na dopravu. To dopravné riešenie musia dopravní inžinieri vyriešiť tak, aby to fungovalo. Je tam napojené na most Apollo a odtiaľne na diaľnicu. Magistrát sa k týmto zmenám dnes nevyjadril. Podľa starostu bratislavského Starého mesta treba najprv riešiť napríklad aj podzemnú dráhu, až potom sa zaoberať mrakodrapmi. Možno, že raz niekedy naozaj tu budú stáť 300-metrové domy, ale či je už vhodná doba na to v súčasnosti, myslím, že ešte asi nie. Realizátor výstavby sľubuje, že presnú výšku bratislavských dvojčiek sa dozvieme v krátkom čase, pretože s výstavbou základov plánujú začať už tento rok. Braňo Tomaga, Televízia Markíza.